Po mužoch sa dostávame k štafete na 4x400 metrov aj k ženám. No a uvidíme zaujímavé súboje. Presne, prvé hneď prišli tie, ktoré boli najrýchlejšie v rozbehoch. Knightová, Pipieva, Nilsenová a Nilsenová. Tam je Alina, takže Veľká Británia. No ale tu máme strieborné z Belehradu. Bolová, Klaverová, Davidová a Petersová. Tie tri zľava sú zhodné aktérky, ktoré boli aj v Belehrade. No a tu máme Američanky, olympijské víťazky. Holmesová, Learová, Dixová, Hayesová. Takže uvidíme, čo nám tieto zástupkyne z krajiny, ktorá je na líderskej pozícii medzi, čo sa týka počtu medailí. No, tu máme Jamajčanky. Neboli až také presvedčivé, ale v Belehrade vyhrali. Ale to zloženie je aktuálne úplne iné. Williamsová, Tomasová, Youngová a Knightová. No a tu máme Írky, ktoré sa dostali do tejto najlepšej šiestky, najmä teda vďaka Charlene Moxleyovej, ktorá finišovala. No a tu máme Belgičanky, Van den Breckovú, Ponetovú, Lausovú a Bollingovú. Belgičanky boli aj v Belehrade 2022. Tam skončili 6. Britky 5., Američanky 4., Polky 3., Holanďanky 2. a Jamajčanky 1. Témer identické zloženie. Opäť pekné video, ktoré nám pripomína rozbehy v týchto štafetách. Takže máme tu Britky, ktoré boli najrýchlejšie a vlastne pokorili národný rekord. Týmto výkonom sa dostali 3:26:40. Ďalej Holanďanky, tam sa nemusíme baviť o tom, či sú to alebo nie sú to favoritky na pódiové umiestnenie, ale či dokážu odraziť útoky ostatných. Klaverová a Bolová, dve najrýchlejšie štvorstovkárky. No a uvidíme, čo dokážu Američanky. Hayesová, Dixová, Learová a Holmesová. No a Jamajčanky, Írky a Belgičanky. Klaverová tradične rozbieha štafetu 50-10 v tejto sezóne. O niekoľko stotín sekúnd pomalšia pri zisku striebra. Včera behu na 400 metrov Bolová vyhrala v novom svetovom rekorde. 49:17. Takže dokážu Holanďanky po krásnom double na štvorstovke získať zlato v štafete. Odštartované a dozvieme sa to v priebehu niekoľkých minút. Klaverová tradične rýchlo, Tomasová taktiež za Jamajku už dobehla Hayesovú zo Spojených štátov. Výborne idú aj Írky. No a Klaverová teda idú dopredu. Britky sú na druhej, tretej pozícii. Teraz sa tam bije Jamajčanka Tomasová práve s Britkou Lavaj Nilsenovou. Klaverová zatiaľ jasne prvá. Svoju časť vyzerá to tak, že splní do bodky naozaj s obrovským
náskokom, Jamajka na druhej pozícii, Veľká Británia na tretej a Írsko. Následne Spojené štáty americké a potom Belgicko. Takže teraz za prvé Holandsko je tam Catherine Petersová a Andriette Knightová. V obedňajších hodinách bežala veľmi dobre, no a už pomaly aj sa doťahuje na Holanďanku, ale to bolo prvé kolo. Uvidíme, či si holandská reprezentantka nechala na záver určité sily. Američanky sa už dotiahli na Britky, takže trojica prenasleduje Holandsko. Za Holanďanky to bude Lisanne de Vitová, za Jamajku Cherokee Youngová, za Spojené štáty americké, ktoré sú teraz aktuálne na tretej pozícii, Bailey Lérová. Už sa dostáva na druhú priečku pred Jamajčanku. No a pozeráme sa na Emu Pipiovú za Veľkú Britániu. Takže táto štvorica, to je naozaj obrovský súboj o cenné kovy v štafete na 4x400 metrov žien na halových majstrovstvách sveta v Glasgowe v roku 2024 a Holandsko jasne na prvej pozícii. No a posledná zákruta, následne cieľová rovinka. Niečo sa stalo s Jamajkou. No a Holandsko prvé, Veľká Británia druhá a Spojené štáty tretie, alebo teda Spojené štáty druhé. No a Femke Bolová dokáže odraziť prenasledovateľky, či už Alexis Holmesovú, alebo Jessicu Knightovú. Zatiaľ sa jej držia, ale Femke Bolová je na tomto šampionáte akoby z inej galaxie. Má preteky pod kontrolou. V rozbehu bola na tretej pozícii a až v záverečnej rovinke sa dostala na pozíciu číslo 1 a zabezpečila priamy postup pre Holandsko. Britka už z tohto súboja o zlato vypadáva. Jessie Knightová nevládze. Femke Bolová je tam z Alexis Holmesovou. Holmesová na Bolovu útočí. A čo na to Femke Bolová? Dokáže odraziť tento útok. Pozrieme sa na to. Holmesová versus Bolová. Bolová udrží to víťazstvo a je to tak. Holandsko víťazí. Druhé Spojené štáty americké a tretie sú z Veľkej Británie. Bolová, to bol naozaj vynikajúci výsledok pre ňu a vypätie všetkých síl. Najlepší čas v tejto sezóne 3:25:07 pre Holanďanky. A dokonca aj národný rekord pre Holanďanky o 6 sekundy. Spojené štáty americké sezónne maximum 3:25:34. Národný rekord pre Veľkú Britániu 3:26:36. Zároveň aj pre Belgicko 3:28:05. Femke Bolová bežala za 50:54, ale Jirka Mocliová za 50:47 už tradične najrýchlejší čas v jej podaní, čo sa týka aspoň toho posledného úseku. Klaverová 50:26 na prvom úseku. Vynikajúce výkony. Najhoršia z Holanďaniek 52:28. Lisanne de Vitová 51:99. Catherine Petersová. Takže to sú naozaj vynikajúce časy. Holandsko teda z Belehradu postúpilo o jednu pozíciu a ešte si teraz vychutnajte ešte raz tento súboj, ktorý až do posledných metrov sme nevedeli, či to naozaj Bolová udrží. Myslím, že to mala absolútne pod kontrolou. Keď videla, že Holmesová útočí, tak jednoducho pridala. A to musíme v prípade Bolovej, aj v prípade Klaverovej vyzdvihnúť, že to bola v ich podaní 5. súťažná štvorstovka za 3 dni. To je neuveriteľná záťaž, maximálna záťaž na tak náročnej trati, ako je beh na 400 metrov, čo je vlastne konštantný 50-sekundový šprint.
idú plné bomby. No možno bolovanie, keď zabehla na jej pomery až 50, tak najmä to prvé kolo bolo vidno, že ide v takom úspornom režime a je to jej neuveriteľná svetová trieda, že v tom úspornom režime ona dokáže vyvinúť také neskutočné tempo, ale bolo na nej vidno, že už musí trošku s tými silami hospodáriť, aby vo finiši, keď to jej tým potreboval, tak to rozbalila naplno. Tak americké štafety aj medzi mužmi, aj medzi ženami sa museli skloniť pred súpermi z Beneluxu. Muži pred Belgičanmi, ktorí úspešne obhájili majstrovský titul, no a ženy pred Holanďankami.